Krásny dobrý večer, máme za sebou premiéru muzikálu Mačky. Aké sú vaše dojmy? Úžasné, veľmi sa mi to páčilo. Mne sa páčila viac druhá časť ako prvá, lebo tam sa rozvíjajú také dramatickejšie momenty a možno aj také intimnejšie momenty, kde naozaj sa viac tie solové spevy prejavujú a bolo to veľmi krásne. Ja ten muzikál milujem, videla som ho filmový, videla som ho vo Viedni, videla som ho v Londýne a na novej scéne, takže akože krásne. Videli ste aj ten prvý pred tými 9 rokmi? Nie, ten som nevidela a preto som sa na to pýtala, ale že vraj je to vlastne tá istá verzia a to je o tom, čo ja stále tvrdím, že evergreen je evergreen a keď je niečo dobré, tak ako pozeráme 100 rokov Popolušku, tak ako 100 rokov počúvame niektoré operné árie a pozeráme niektoré opery, tak sa tie veci skrátka nemusia meniť a zostávajú v svojej hodnote. Sme pozerali vlastne muzikál Mačky, tak mám takú anketovú otázku. Mačka alebo pes? Mačka. A vážne, jednoznačne. Ja si myslím, že mačky sú neuveriteľné stvorenia. My sme mali aj psa, aj mačku a pes je krásny, lojálny, verný, ale mačka je niečo, čo vám dáva energiu, čo vám dáva lásku a má to zároveň takú samostatnosť, takže mne to veľmi imponuje, lebo aj ja mám istým spôsobom rada aj samotu, aj spoločnosť a všetko a tá mačka to nejak stelesňuje.